Stalo sa to ešte v roku 2019 a do prípadu sa zapojila samotná ministerka spravodlivosti Mária Kolíková, a to s mimoriadnym dovolaním. Okrem iného sa jej nepozdávala výška trestu. Dovolaniu senát čiastočne vyhovel. Približne od 8 hodiny večer zasahovali v Bratislave všetky záchranné zložky. Na najvyšší bod mosta Apollo, ktorý vedie cez rieku Dunaj, vyliezol neznámy muž. Prítomný bol aj policajný vyjednávač. Keď sa však hasiči na konštrukciu dostali, po mužovi akoby sa zľahla zem. Obyvateľov Papradna včera vystrašil obrovský požiar. Zo šopy zostali len obhorené trámy a starú drevenicu poškodili plamene tak, že ju zrejme budú musieť zvaliť. Susedia mali strach, že im požiar zničí aj ich majetok. A navyše havaroval. Rozbil nielen svoje auto, ale aj oplotenie rodinného domu. O jeho treste už sudca rozhodol. Obaja partneri pracovali na políciu. Tragédiu preto vyšetruje aj Generálna inšpekcia bezpečnostných zborov.